Očné oddelenie v Trebišovskej nemocnici prešlo v poslednej dobe zásadnou rekonštrukciou. Okrem úprav ambulancií a izie pre pacientov, skupine lekárov a sestier pod vedením primárky Hurčíkovej pomáhajú pri práci nové prístroje v hodnote 100 000 eur. Tento laser sa užíva pri ochorenia, ako sú diabetická retinopatia, kde je poškodená sietnica, pri venozných okluziách, ako sú trombozy očného pozadia, užíva sa ešte v mnohých iných diagnózach. Ošetrujeme podľa šablón, má to 9 šablón a vlastne niekedy na bežný štandardný laser sa mohol používať iba jeden bod. My teraz môžeme použiť pacientov až 56 bodov. Na slávnostnom otvorení zrekonštruovaných priestorov oftalmológie sa zúčastnil aj generálny riaditeľ spoločnosti Svet zdravia, ktorá Trebišovskú nemocnicu prevádzkuje. A prečo idú nemalé investície práve na očné oddelenie? Očné oddelenie v Trebišovskej nemocnice má veľmi dobré vybavenie, čo sa týka odbornosti a odborníkov. Pod vedením pani primárky Hurčíkovej je tu vybudovaný tým skúsených oftalmológov, ktorí sú schopní robiť špičkové výkony. Rekonštrukcie v Trebišovskej nemocnici nie sú náhodné. Investor chce vytvoriť na východnom Slovensku 4 tzv. Kompetenčné centrá. Nemocnica v Humennom sa bude špecializovať na neonatológiu, Michalovce na onkológiu, Spišská Nová Ves na neurológiu. V nemocnici v Trebišove toto kompetenčné centrum bude práve oftalmológia. Dnešná rekonštrukcia priestorov, ktorý sa nachádza pacient, to znamená čakáreň, sociálne zariadenia, chodba, ale aj izby a ambulancie, je prvým krokom, ktorý naznačuje smerovanie budovania kompetenčných. Na očné oddelenie do nemocnice v Trebišove prichádzajú pacienti so šedým alebo zeleným zákalom, s diabetickou retinopatiou či venóznou oklúziou. Rutinné operačné zákroky sa vykonávajú na pracovisku jednodňovej chirurgie, kde má pacient elektronickú kartu, na ktorej lekár vidí aj staršie nálezy. Máme OCT prístroj, to je optická koherentná tomografia, kde vlastne tuto sme si ukázali, že nám umožní tú sietnicu odfotiť v priamom obraze. Pri optickej koherentnej tomografii je možné urobiť rez sietnicou a zistiť tak patologické zmeny. Veľmi som spokojná aj s personálom, aj poriadok majú, aj všetko. Veľmi dobrý, slušný i lekári, i sestričky, aj i upratovačky všetky. Ja tiež šedý základ som mala. No už 2 roky skoro, no a teraz som sa rozhodla, akože prídem na túto operáciu, no ale dobre sa cítim. S týmto oddelením som veľmi spokojná. Som tu už druhýkrát. Aj v tomto roku chce manažment spoločnosti Svet zdravia investovať do vybavenia ďalších oddelení. Momentálne sa priorizujú požiadavky vedenia Trebišovskej nemocnice. Pre miestnu televíziu Trebišov Peter Ferko.